Slovenský krás je u nás, respektíve v Strednej Európe, najväčšie krásové územie, to znamená vápencové pohorie s veľmi vysokou biodiverzitou. A jednou z takých dlhodobých aktivít v Národnom parku Slovenský krás je, že sme v roku 2006 založili takú výskumnú stanicu, kde dlhodobo monitorujeme populácie vtákov na Slovensku. Špecializujeme sa hlavne na spevavce a tento rok už prebieha 19. rok, kedy monitorujeme nielen jarnú a jesennú migráciu, ale aj naše hniezdne populácie vtákov v slovenskom kráse. Ochrana prírody bola na Slovensku, odhadujem, niekoľko desaťročí pozadu, len v porovnaní s okolitými štátmi. Čiže mojou ambíciou bolo robiť modernú a manažovať moderný národný park na Slovensku. To znamená aspoň presvedčiť výkonnú moc, aby sme dosiahli tie základné dokumenty, ktoré každý národný park by mal mať, spravovať tie pozemky v tom národnom parku, ktoré patria štátu. A myslím si, že toto sa mi podarilo. Prišiel príkaz prepustiť ľudí z národných parkov. Bola to, myslím si, že taká zbytočná, predčasná iniciatíva pána ministra, kedy reflektoval nejakú požiadavku vyslovenú pánom premiérom, že treba prepustiť štátnych zamestnancov. Národné parky boli v osobitej pozícii, pretože akurát v nich prebiehala reforma. To znamená, že sa stávali skutočnými správcami územia a skutočným motorom rozvoja regiónov. A v takejto situácii skôr potrebujú ľudí priberať, keďže tých úloh pred nimi bolo veľmi veľa, ako ľudí prepúšťať. Milan si to veľmi dobre uvedomoval. Pokiaľ vám príde z ministerstva jedna jediná komunikácia, jedna jediná veta, že máte pripraviť na prepustenie 6 zamestnancov, takéto vážne veci sa aj v zmysle legislatívy komunikujú a realizujú úplne inak. Keďže ministerstvo životného prostredia pod novým vedením komunikovalo výhradne formou príkazov a rozkazov, tak som nevidel žiadnu možnosť nejakej relevantnej komunikácie s ministerstvom životného prostredia ako prostredníctvom médií. Im odkázal verejne, že nech najprv začnú redukovať štátnych tajomníkov, ktorých je prebytok na ministerstve životného prostredia. Bol nielen vtipný, ale dobre dokumentoval to, že odkiaľ by sa tá redukcia mala začať. Nie od tých ľudí, ktorí tú prácu vykonávajú priamo na tom poslednom stupni, ale od tých väčšinou, ktorí to len riadia. V tomto prípade to riadia ešte veľmi zle. Tušil som, keďže už väčšina štatutárov príspevkových organizácií pod ministerstvom životného prostredia, tam sa už realizovali výmeny riaditeľov a riaditeľiek, tak som očakával túto možnosť, ktorá v zápäti prišla. Samozrejme, aj tá forma, akou to prebehlo, si myslím, bola veľmi neštandardná, nevhodná, neetická, lebo minimálne osobné stretnutie by sa žiadalo, ale jednoducho nás naháňali úradníci ministerstva s odvolacími dekretmi. Ako to, že sa niečo ide zrušiť, zmeniť, to je v poriadku, hej? Pokiaľ tá náhrada bude lepšia, kvalitnejšia, funkčnejšia. Len dnes sme svedkami toho, že cieľom je to búranie. A to ma trošku desí, pretože naprávať tieto veci bude dosť zložité. V oblasti legislatívy paragrafy sa dajú prepísať vždy. Ale napríklad v oblasti takých ľudských zdrojov, a tu sme pri tom prepúšťaní mnohých odborníkov z rezortu, tak tie straty môžu byť už nenávratné, lebo tí ľudia, šikovní ľudia si nájdú svoje uplatnenie niekde inde a môžu na štát úplne zanevrieť. Hrozby a ohrozenia sú vždy. Otázka je, ako vedenie ministerstva životného prostredia, aké má plány s národnými parkami. Ja som do dnešného dňa nepočul nejaký verejný zámer ministra životného prostredia k tomu, akú víziu má pre národné parky na Slovensku. Myslím si, že na pozadí prebieha taký boj o to, či sa naše národné parky nestanú napríklad fabrikami na drevo alebo územiami, kde jednou z aktivít bude poľovanie na voľne žijúce zvieratá. Verím tomu, že aj tie národné parky do budúcna tými krokmi, ktoré sa urobili v rokoch 2022-2023, k tomu prispejú, že ich budeme chrániť, že ich zachováme aj pre našich nasledovníkov.